Občas sa pýtam sám seba, kadiaľ musím ísť, aby tie pekné veci mohli aj ku mne prísť, aby sa šťastie aspoň raz na mňa usmialo, aby to na konci aspoň raz dobre dopadlo. Viem, že sa nesmie zdať po jednom prehratom boji, viem, že život je krásny a viem, že za to stojí opäť sa postaviť, opäť sa nadýchnuť. Viem, že má trpku, ale aj sladkú chuť, lenže nieči na to majú dostatok energie, preto veľa týpkov a babeniek v lochu nie. Iní zas pod zemou hlboko zakopaní, mysleli, že boli životom silom nakopaní, a tak si život sami od seba zobrali. Hru ešte ani nehrali a už ju dohrali. Nechápem, prečo niekto sám seba podpáli, alebo bombu dáve na sebe odpáli. Skočí pod vlak, alebo skočí z mosta. Vieme, že život je kurva a nebyť hnusne sprostá. Pozíkovky to zdali kvôli láske, kvôli strachu. Viem, že sa všetci obrátime raz v kopu prachu. Zbožíme svoje zbrane, z boiska odídeme. Nevieme, kedy sa vám posledný všetci objímeme. Kedy sa objímeme, naposledy nikto nevie. Táto sa ako každou z nás vieme. Povedzte mi ľudia, prečo to robíme? Na tej pasťou celý život iba stojíme. Občas sa do nej navzájom len tak sotíme, alebo sami od seba do nej skočíme. Robíme toľko zla a tak málo dobra. Prestaňte sa vyhovárať, za to nemôže doba. Ani situácia, ani okolnosti, to len ľudia robia všetky tie blbosti. Nechápem tu nenávisť, čo na žilách koluje. Prečo sa ľudská rasa vzájomne bombarduje? Odseknuté hlavy a zrené tela. Veď je taký krásny a doba taká skvelá. Ponižovanie predsudky za komplexovanosť. Z utrpenia a bolesti iného má druhý radosť. Nikde žiadna starosť, nemáme z čoho žiť. Čo na tom, že za pár rokov nemáme tu čo piť? Ropa sa stále ťaží, stromy sa stále pilia. Ľudia sú dokonali, aj keď sa občas milia. Deti si znásilňujú vlastní rodičia. Čo na tom, že ľudia si vlastnú planétu tu ničia? Samé ropné vrty, jadrové elektrárne. Ľudia sú jebnutí, nevedia čo je správne. Kvôli politickým sračkám, kvôli náboženstvám. Niekedy pochopenie k ľudské rase vážne má. Podľa teba svet je krásny a je taký fasa. Čím si lepší, tým ťa majú viacej za fasa. Z ľudskej rasy me niekedy fakt doplačú. Nikdy nevieš, prečo ti po hlave poskáču. Povedzte mi ľudia, prečo to robíme? Na tej pasťou celý život iba stojíme. Občas sa do nej navzájom len tak sotíme, alebo sami od seba do nej skočíme. Robíme toľko zla a tak málo dobra. Prestaňte sa vyhovárať, za to nemôže doba. Ani situácia, ani okolnosti, to len ľudia robia všetky tie blbosti. Samé znásilnenia, vraždy a potraty. Ľudia robia pičoviny, triezvy aj ožratí. Vraždíme sa kvôli drogám a kvôli prachom. Kvôli sa musíme prechádzať so strachom o svoju budúcnosť, o svoj holý život. Povedzte, prečo človek môže byť taký kokot. Aký má na to dôvod niekoho zastreliť? Tú sklenú zbraň s tým úmyslom nabiť, a? Kto mi dá dôvod, a? Kto mi to vysvetlí? Predtým, jak si vlastný mozog z hlavy vystrelí, ho? Asi nikto, že?